Dostala som otázku, ako dať seba na prvé miesto. Knihy mám načítané, teóriu poznám a predsa sa stále starám o alkoholika. Takúto skúsenosť za sebou našťastie nemám, ale podelím sa o môj vhľad, ktorý mi prišiel, keď som sa na túto otázku nacítila. Dať seba na prvé miesto nie je len o tých pekných veciach, aj keď mnohé z nás majú problém už len to si vôbec dovoliť, že postarať sa pekne o seba, kúpiť si niečo pekné, dať si vaňu a podobne. To je jedna stránka toho dať seba na prvé miesto a to sú tie pekné malé veci, ktoré nám pomáhajú starať sa o seba dobre, cítiť sa dobre. Ale druhá vec je, že sú tam potom ešte tie nepohodlné veci. Aj keď teda pre niekoho z nás môžu byť už toto nepohodlné. Tie knižky sebarozvojové často sa venujú veľmi povrchne tejto téme. Hovoria o tom, že ako si budovať sebavedomie, ako pôsobiť na ľudí sebavedomé a podobne, ale často nejdú hlbšie do tieňov. A mne vlastne k tejto otázke hneď prišlo, že tiene. Že často vlastne spoločnosť nás núti, obzvlášť nás ženy, že musíme byť stále milé, dobré, stále sa starať o druhých, v prvom rade o druhých a až potom myslieť na seba. Nemáme byť nepríjemné, keď máme nejaké hranice, tak na to tiež nie sú dobré reakcie, tiež to máme často zahambené. A potom postupne, ako neustále dostávame takéto reakcie, tak postupne tú nepríjemnú časť seba odkusneme si, dáme ju do tieňa, lenže práve ona je tá, ktorá nám dodáva silu narobiť poriadok v živote, nastaviť si hranice a vyriešiť aj takéto nepríjemné situácie. Možno, že máme skryté v sebe, že napríklad ja som si u seba zistila, že ja mám nastaviť si hranice, mám skryté pod názvom budem zlá. A pritom to nie som vôbec zlá. To je len... proste mám to schované pod takým názvom, lebo mi bolo niekedy dané najavo výrazne, že keď si nastavím hranice, tak budem zlá. Alebo že budem nepríjemná. A pritom to zase není, že som nepríjemná, ale len normálne si poviem svoje. No a vlastne často, keď sa pokúsime si nastaviť tie hranice, ale ešte tomu celkom neveríme, a niekedy aj keď tomu veríme, ku podivu, tak tá reakcia okolia nemusí byť vôbec dobrá. Môže byť o to agresívnejšia, môžu sa o to viac snažiť nás dostať naspäť tam, kde sme boli, o to viac si začnú vynúcovať, alebo napríklad, ak to je nejaký človek, o ktorého sa staráme, tak môže ju vtedy ochorieť, alebo sa mu zhorší stav, alebo niečo podobné. Vlastne čokoľvek, len aby sa to vrátilo do toho statusu quo, ako to bolo predtým. Že často je to taká skúška, že či naozaj sa postavíme za seba. A vlastne keď človek celý život bol navyknutý, že nesmie byť nepríjemný, nesmie mať hranice, musí sa starať prv o druhých ako o seba, tak je to veľmi ťažké ustať, lebo niekedy je to aj... proste všetky možné nite, ktoré v sebe máme, tak sa nás potom často snažia tí ľudia na to chytiť. Potom je tam pocit viny, ktorý zase súvisí s tým, že sme boli tak naučené, že keď máme svoj názor, svoje hranice, nepostaráme sa o druhých alebo o seba, tak máme z toho pocit viny. A ten pocit viny nás vtiahne, že chudák, čo on bude robiť bezo mňa a uľútostíme sa a vlastne nestaráme sa o svoj život. Samozrejme, potom sú ešte otázky ohľadne bývania, lebo ľahko sa radí, že odíďte od tyrana, od alkoholika, neviem od koho, keď človek potrebuje mať na to nejaké bývanie a nejaké možnosti, aby mohol odísť. To je zasa ďalšia vec. Samozrejme. Ale z tohto energetického hľadiska sú určite dôležité tie drobné malé kroky starania sa o seba. A tie vlastne potom dodajú silu aj na tie nepohodlné kroky.
Potom ešte dobrá vec, ako dať seba na prvé miesto, je tá, že najprv sa nacítiť na seba zvnútra, ako to ja mám. Môže pomôcť odtiahnuť sa niekde do samoty na chvíľu. Chodiť pravidelne do kľudu, ale napríklad mne sa niekedy stáva, že keď som pri ľuďoch a cítim nejaké rôzne energie, rôzne očakávania od nich na mňa a podobne a neviem, čo z toho je moje, tak mi pomôže aj na 5 minút odísť pár metrov, nacítim sa na seba a potom vlastne ja už viem, že čo z toho je moje a čo z toho je ich a tým pádom nemusím tomu vyhovieť. Je to vlastne také, že človek je spútaný rôznymi niťami, ktoré či už zo spoločnosti, z rodiny, z rôznych vzorcov a potom tí blízky, o ktorých sa stará, často za tie nite ťahajú. A keď sa človek oslobodí, tak vlastne oni môžu za tie nite ťahať, ale človek, keď je celistvý, tak sa nedá tak odkusnúť a tak ľahko na to ťahať. Čiže na to je potom aj dôležité sa nacítiť, prv než idem aj do nejakej interakcie, napríklad sa nacítiť na seba. Hlavne ak viem, že tí ľudia ma budú chcieť do niečoho vmanipulovať, ukradnúť, ja to nazývam, tak vtedy je to dôležité. A potom vlastne dôležité vrácať sa do tela. To môže byť nepohodlné a ani nevieme, čo všetko tam na nás čaká. Možno sa tam zjaví fúria, ktorá narobí strašnú paseku. A to je vlastne to, čo som hovorila, že to máme skryté v tieni, lebo nám to zahambili, že to je fuj, to dobré dievčatko sa tak nespráva, to si škaredá a to nemôžeš takým nepríjemným tónom hovoriť a podobne, ale v tom je skrytá tá naša sila a treba ju objavovať. Lebo ona potom aj tak niekedy vychrstne, nekontrolovateľne, väčšinou v najnevhodnejšom momente. Čiže s tým je dobré napríklad pracovať aj v terapii, ak nám to samým nejde. A mne teda dosť veľmi pomáha proti tomu, aby som bola ľahko manipulovateľná a nechala sa vtiahnuť do takýchto rôznych nití, tak mne na to pomáha fakt to, že chodiť do kľudu, do samoty a naciťovať sa na svoje telo, že čo potrebujem. Cez to telo to je taká najrýchlejšia cesta, ako dať seba na prvé miesto. Lebo sa nacítim na seba, že čo teraz potrebujem? Potrebujem si sadnúť, potrebujem si ľahnúť, potrebujem ísť na záchod, potrebujem sa napiť. Proste takéto malé drobnosti a hneď ako ich zavnímam, tak sa o seba postarať v tomto. To sú také malé kroky, ale s tým treba začať, lebo ťažko sa do nejakého veľkého kroku pôjde, keď nemáme ten základ. Čiže starať sa dobre o svoje telo, reagovať hneď na jeho potreby, naciťovať sa, čo by som ja potrebovala. A potom, keď napríklad máme také silné nutkanie, že no ale to musím pomôcť, veď ako by to vyzeralo čo druhému, tak na chvíľku poodísť z toho a ísť do seba, že chcem naozaj tomuto človeku pomôcť, chcem naozaj toto urobiť, a počúvať svoje odpovede, čo prídu znútra. A je tam dôležitá tá odvaha nebyť pekná, nebyť dobrá, nebyť tá, čo všetkým vyhovie. To je nepohodlné, lebo prídu zaručene tie reakcie, nikto sa nebude tomu tešiť. Každý nás bude chcieť vrátiť tam, kde sme boli predtým, poslušní, ale potom vlastne máme druhých nad sebou. Takže takýto vhľad mi k tomu prišiel. V mojej skupine Rodinný sebarozvoj a poradňa je možnosť dávať otázky a ja potom na ne nahrám odpoveď, takže ak vás to zaujalo, kľudne mi napíšte a ak mi príde nejaký vhľad, tak sa oň podelím. Ahojte.